Ste bezočivý klamár, pán Majerský, odkazuje Chmelár šéfovi KDH. Na dovolenke ale nedalo mu nereagovať. Politológ Eduard Chmelár sa vyjadril k slovám predsedu KDH Milana Majerského v nedeľnej diskusnej relácii. Ani Hitler by to nepovedal cynickejšie. Snažím sa užívať si dovolenku, ale doslova ma z nej vytrhol predseda KDH Milan Majerský, ktorý v dnešnej diskusnej relácii STVR o 5 minút 12 povedal tieto šokujúce slová. Ja nepodlieham propagande. Ja nepodlieham videjkám, kde sú naštafírované deti s prázdnymi miskami a natočia ich. Alebo tí, ktorí sú v prezlečení novinárov a pritom sú to bojovníci Hamasu. Ja tomu nepodlieham. Ja presne viem, ako vznikajú tieto propagandistické akcie. Ani Hitler by to nepovedal cynickejšie. Nedokážem pochopiť, ako môže niekto takto drzo a hlúpo popierať očividné, zdokumentované a nevyvrátiteľné zločiny, ktorých sa dá v Gáze na každom kroku doslova dotknúť. A nedokážem pochopiť ani to, ako mohol moderátor počúvať také nehorázne klamstvá a nevyvrátiť ich, či aspoň nezastaviť toto popieranie genocídy v priamom prenose bez akýchkoľvek dôkazov. Aspoň zastať sa svojich zavraždených kolegov by malo byť vecou jeho stavovskej cti. Pretože skutočnosť je taká, že je to Majerský, kto podlieha oblúdnej propagande krajnej pravice a je dokonca taký hlúpy, že si nezapamätal ani len dátum útoku Hamasu, od ktorého odvíja všetky svoje protipalestínske mýty. Ale inak tento všade bol všetko presne vie. Pre fanatikov je typické, že neberú do úvahy žiadne fakty, že majú vlastnú konštrukciu, ktorej prispôsobujú realitu. A tak sú náboženskí šialenci typu Majerského presvedčení, že aj OSN podlieha propagande, aj UNICEF podlieha propagande, aj Červený kríž podlieha propagande, aj Lekári bez hraníc podliehajú propagande, všetci tí dobrovoľníci, ktorí na mieste až do vyčerpania zápasia za prežitie fyzicky i psychicky zničených ľudí, ktorým tam pred očami každý deň od hladu zomierajú palestínske deti, všetci sú asi len najatí komparzisti. Všetko sa nám to zdá, všetko je to preľud? Ako toto môže normálny mysliaci a cítiaci človek čo i len vysloviť? Pán Majerský, zošaleli ste, či ste len obyčajný lotor? Podľa vás podlieha propagande aj samotný pápež Lev XIV, ktorý pravidelne dvíha hlas proti útlaku Palestínčanov? Podľa vás podliehal propagande aj pápež František, ktorý na ich obranu vystupoval ešte dôraznejšie a každý večer s nimi telefonoval? Podľa vás podlieha propagande aj Vatikán, ktorý protestoval proti úmyselnému zničeniu posledného katolíckeho kostola v Gáze? Tí dvaja mŕtvi po izraelskom vojenskom útoku na kostol Svätej rodiny, to bola tiež propaganda Hamasu? Všetci podliehajú propagande Hamasu, len krajne pravicová izraelská vláda má pravdu? A vy si hovoríte kresťan? Čo ste vy za človeka? Treba to povedať nahlas. Milan Majerský je nehanebný popierač genocídy, ktorý podlieha propagande, v ktorej je normálne nechať deti zomierať od hladu a legitímne útočiť na novinárov. Ste bezočivý klamár, pán Majerský. Ten novinár, ktorého úmyselne zavraždili, nebol nejaký prezlečený bojovník Hamasu, ako tvrdí Netanjahuovská propaganda, bol to prominentný žurnalista televízie Al Jazeera a spoluautor dokumentu, ktorý získal Oscara. Ste so svojimi stupidnými výmyslami tak tragicky mimo, že by ste sa mali za ne okamžite ospravedlniť, alebo by sa mali od vás dištancovať všetci slušní a statoční kresťanskí demokrati, ktorých povesť týmto diskreditujete viac, ako ste ochotní pochopiť. Hanba vám!